K2 má podobný problém ako Everest. Zápchy a nebezpečné preľudnenie už nie sú len problémom Everestu. Druhá najvyššia hora sveta, K2, zažila v júli 2022 šialenstvo. V jediný deň na ňu vystúpilo viac ako 100 ľudí. Uprostred tohto chaosu bojovala o vrchol aj dvojica kanadsko-austrálskych kamarátov Richard Cartier a Matt Eakin. Vo 4. tábore vo výške 7600 metrov sa ich cesty rozdelili. Richard sa necítil dobre a začal zostupovať, zatiaľ čo Matt pokračoval nahor. Tragédia na seba nenechala dlho čakať. Richard sa pri zostupe na strmom svahu pošmykol a zrútil sa do prázdna. Matt o smrti svojho kamaráta netušil. Dosiahol vrchol K2, no hora, na ktorej sa tlačili stovky ľudí, si vybrala svoju daň aj u neho. Pri zostupe o 2 dní neskôr urobil Matt rovnakú osudovú chybu. Pošmykol sa a pád neprežil. Keď sa záchrannému tímu podarilo lokalizovať miesta oboch tragédií, prišiel posledný mrazivý úder zimy. Priamo na miesto, kde ležalo Mattovo telo, spadla masívna lavína. Hora K2 sa rozhodla, že si ho nechá navždy a hlboký sneh znemožnil akýkoľvek pokus o jeho vyslobodenie. Sú podľa vás masové výstupy na 8000 ešte športom alebo čistým hazardom? Napíšte mi.